Je čas na ďalšie, najnovšie vysielanie relácie s vami a pre vás, ktoré dnes bude pestré na témy a tie sa budú týkať ako nášho staropazovského prostredia, tak aj mimo. Prezradím, že sa pozrieme napríklad do Báčského Petrovca. V dnešnom vysielaní uvidíte tých najmenších v parku pri jednom podujatí venovanom zúbkom a ústnej hygiene. Pripomenieme si niektoré zaujímavosti ohľadom nášho jedálnička. Predstavíme vám staropazovčanku, ktorá patrí medzi špičku najlepších recitátorov v Srbsku. V tom spomínanom Bačskom Petrovci tohto roku oslávia 100. výročie založenia školy. A v rámci rubriky Hrad pre pevný si zaletíme na Island. Dúfam, že vy, tak ako aj ja, sa tešíte na následujúce minúty. Príjemné sledovanie. V staropazovskej obci sa od 20. do 25. mája zaznamenával 29. týždeň zdravia úst a zubov. Prednášky o pravidelnej starostlivosti o zuby, ktoré boli prispôsobené pre tých najmenších, sa konali vo všetkých predškolských inštitúciách na území našej obce a zúčastnilo sa na nich okolo 1000 predškolákov a tiež žiaci zo základnej a strednej školy Anton Skála. Spoločné podujatie sa konalo vo štvrtok v parku v Starej Pazove a hlavný slogan znel Orálne zdravie si chránime od útleho veku. A my sa teraz pozrieme, ako to v parku vyzeralo. Vo štvrtok 23. mája bolo o 10:30 predpoludním v parku v Starej Pazove veselo. Stretla sa tu hrbka škôlkarov a predškolákov z predškolskej ustanovizne Poletarac so svojimi učiteľkami a tetami v bielom plášti, ktoré mali v rukách maketu zúbkov a kefku. Ani deti neprišli s prázdnymi rukami, ale boli ovešané transparentmi. Držím transparent do zuba, volám sa Andrej Sladok, aj mám 6 rokov, plní 7. A to si urobil sám taký krásny transparent? Nie, nego mi je mama urobila. Bola som ja, bola aj mama. Ako sa ty staráš o zúbky? Pa pekne. Čo to znamená, čo robíš s nimi? Ako pa, sa? Umývam ich, jem ovocie, jem ľadela zuby, aké sa mi, či sa mi dobrie, ale aké sa mi. A čo povedala na záver, máš zdravé zúbky, či sa niečo aj opravovalo? Dobrie sa mi zúbky. Čo všetko potrebuješ, aby si si vyčistila zúbky? Pastu, kefičku, aj... Aj vodu. Akej farby máš kefku? Rúžovú. A už si bola niekedy u zubára? Áno. Čo ti robila? Vyberala 2 zuby. Aj to bolelo? Troška. Držím v ruky transparent s zúbkom a... Kto ti to pomáhal pripravovať? Aj čo sa tam píše? Píše báseň o zúbkach a pripravoval som s mamou aj s ockom. Ty si už... So sestrou aj s ockom. Ty si už niekedy bol u zubára? Áno. A čo ti robili? Vyberali mi 2 zuby. Aké to bolo? Aj to bolelo či vôbec? Jeden bolel troška a druhý nebolel. Prezraď mi, akej farby máš zubnú kefku a ako sa ty staráš o zúbky? Mám zubnú kefku farbe modrej a umývam si ich riadne. Deti predviedli v parku aj miniprogram, v ktorom recitovali a prítomná tu bola aj slovenská skupina predškolákov, ktorá sídli v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Naša skupina má 27 detí. Sú to predškoláci aj o rok mladší, tak asi polovička. A behom školského roka samozrejme, že sa rozprávame o tom. Máme také tiež spoluprácu s našimi sestričkami z preventívy a oni potom deťom trošku viacej aj o tom rozprávajú, aj o tom o zdravých zúbkoch, o spôsobu, ako sa tie zdravé zúbky majú aj udržať, o hygiene vôbec aj zúb, aj tela. Skúsenosti sú rôzne. Niektorí chcú chodievať k zubárovi a niektorí nechcú. Teraz, či to ide o to, že akú dieťa malo skúsenosť tú prvú, keď malo tento stretnutie so zubárom, alebo proste ide možno o to, že počuje od rodičov samých, že oni sa boja, alebo od druhých detí, alebo aj od starých rodičov. A možno, aby prekonali vlastne ten svoj strach, treba, aby sa častejšie stretávali a rodičia by si mali trošku porozmýšľať aj pouvažovať o tom, že ako sa správajú, aj čo rozprávajú pred svojimi deťmi.
Išlo o akciu v poradí už 29. týždňa zdravých zubov a úst, ktorú realizoval Dom zdravia v spolupráci so stomatologickou ordináciou. Pani zubárka každej skupine na makete názorne vysvetlila, ako si zubky správne umývať a ako sa treba o svoj chrup pravidelne starať. Svake godine animiramo je u ovoj nedelji sa programom uz igru druženje za bolje zdravlje usta i zuba. Da se deca oslobode, znači da nema straha, da bez straha dolaze kod stomatologa. I normalno obuka o higijeni za zdrave i lepe zube, to radimo mi kontinuirano u ordinaciji, a ovo da još više afirmišemo, da tako kažemo, i roditelji, i porodicu i širu zajednicu o značaju preventive uopšte zdravlja, a pogotovo zdravlja usta i zuba. Všetky deti dostali za odmenu zubné pasty, ktoré daroval Staropazovský Červený kríž, a snáď ich aj takáto akcia v uvoľnenej atmosfére v parku utvrdila v tom, že zubárov sa netreba báť a na preventívne kontroly treba svedomito chodiť. Máj, teplejšie dni, tenšie oblečenie, viac času vonku, s tým je možno spojené, kde tu rýchle občerstvenie či zmrzlina a ako sa cítime vo vlastnom tele. To, čo si denne kladieme do úst, je veľmi dôležité, každé jedno sústo je pre nás ako pohonná látka. Jedlo má veľký vplyv nielen na naše zdravie, ale aj na vitalitu. Ak zjeme niečo ťažké, mastné, v nevhodnej kombinácii, cítime sa unavený, malátny, chce sa nám spať, a to preto, lebo telo spotrebuje priveľa energie len na trávenie. Aby sme tomu predišli, skočili sme si na kus reči do susedstva ku nutricionistke Ksenii Bakovej. Kalendár už ukazuje koniec mája, ale veľa teplých dní v krátkych tričkách sme si kvôli daždivému počasiu ešte neužili. Či už chceme vyzerať dobre v lete v plavkách, alebo sa chceme cítiť ľahko a sviežo počas celého roka, záleží to z veľkej miery od toho, čo si kladieme na tanier. Poradcovia zdravej výživy radia čo najmenej cukru a mastných tukov a veľa vlákniny aj farieb v jedálničku. Náš tanier maja by mal byť rôznofarebný, v sebe aby obsahoval dosť zelenín rôznych farieb. Sú to zelené zeleniny, oranžové zeleniny, paradajky, ktoré v sebe obsahujú likopen, ako aj napríklad červená kapusta, cvikla, ktorá v sebe obsahuje tie bylinové pigmenty antociany, ktoré sú veľmi dôležité pre pravidelné fungovanie celého organizmu a práve pre tú detoxikáciu, ktorá sa odporúča na jar. Na stromoch už začali dozrievať čerešne a domáce jahody sa dajú kúpiť práve v tomto období nielen na tržnici, ale aj v ďalších predajných stánkoch. Treba ich jesť teraz, keď je ich sezóna a keď sú najsladšie. Avšak treba trošku dať pozor aj na to, kedy ich jesť a koľko. Jahody a čerešne obsahujú sebe množstvo cukru. Práve kvôli tomu musíme byť opatrní pri ich konzumovaní. Znamená, musíme vedieť, koľko my môžeme zjesť tých jahod a čerešni. Odporúčam, aby to bolo od 200 do 300 gramov, a môže i viac, akže máme viac i kilogramov. Odporúčam konzumovanie ovocia pre tú prvú alebo pre druhú havranku 3 hodiny po hlavnom obede, znamená po raňajkách alebo po hlavnom obede, nejako by to nebolo hneď po hlavnom obede a nejako by to nebolo večer. Lebo vtedy prichádza do kontaktu cukru z ovocia a do kontaktu bielkovín z hlavného obedu. Onedlho 1. júna si pripomenieme Svetový deň mlieka. Oslavuje sa od roku 1957 pod záštitou Medzinárodnej mliekárskej federácie. Mlieko a mliečne výrobky predstavujú jednu z najdôležitejších a nenahraditeľných zložiek plnohodnotnej ľudskej výživy. Je všeobecne známe, že mliečne výrobky sú zdravé, ale otázkou je, či všetky. Odporúčam konzumovanie fermentovaných nízkomastných mliečných výrobkov, ako čo je jogurt, kyslé mlieko, kefir, mladé syry, a vyhýbať sa konzumovaniu topených syrov, kačkavalu, trapistov, lebo v sebe obsahujú množstvo soli, množstvo tukov, ktoré nie sú dobré pre náš organizm. A práve pre osoby, ktoré majú kardiovaskulárne ochorenie a ktoré musia dbať o tom, koľko soli denne unesú do organizmu.
A ešte spomeňme zmrzlinu. Keď na nás zasvieti slnko, mnohí hľadáme osvieženie v podobe mrazenej sladkej pochúčky, smotanové, čokoládové, ovocné, lenže v každom kopčeku je ukrytá pekná dávka cukru a tuku. Keď hovoríme o zmrzline, najlepšie by bolo, aby sme obmedzili ich konzumovanie, lebo v sebe obsahuje nadostač cukru, nadostač tuku, a akže to aj každodenne konzumujeme, môže prísť do porastu tuku v našom organizme. Ja odporúčam, aby to bolo najlepšie, aby ste si sami pripravili tú nejakú zdravú zmrzlinu, ktorú môžete konzumovať každodenne, aby ste sa trápili, či je toto zdravé, či má veľa cukru v sebe. Recept pre tú zdravú zmrzlinu obsahuje v sebe čerstvé ovocie. Napríklad môžete si vybrať jahody, čerešne, maliny alebo marhule. Okolo 100 gramov sviežeho ovocia, ktoré pomiešate s elasírom. Môžete si zobrať 200 gramov elasíru a do toho si zmiešate otopenú čiernu čokoládu, okolo 50 gramov. Všetko to vymiksujete a dáte si do chladničke, na god stojí hodinu do dve. S pribúdajúcimi slnečnými lúčmi nech nám teda pribúda aj svieža energia, vnútorná sila a optimizmus. A predstavte si, to sa dá ovplyvniť aj tým, čo si kladieme do nákupných tašiek a na tanier. Milí diváci, započúvajte sa na krátku chvíľu do následujúcich veršov a skúste ohodnotiť môj prejav. Keď vchádzam do mesta, do stredu námestia som zrazu nemá. V nádychu dejiny, bardejov jediný, mám ťa a nemám. Princezná pod klenbami, príbeh v hradbách za nami, s láskou si ťa nosím. Naše stopy pri baštách, v nočnom víre nemám strach, sme v spomienkach bosí. A tak ďalej, a tak ďalej. To boli úvodné verše autorky Márie Vrškovej o jej rodnom meste, ktoré som sa snažila čo najkrajšie zarecitovať. Snažila som sa, ale vôbec sa nechytám na najlepšiu recitátorku vo Vojvodine a zároveň štvrtú najlepšiu v Srbsku, ktorá pochádza zo Starej Pazovy. Volá sa Jana Rumanová a na nedávnej celoštátnej súťaži v recitovaní vo Valeve ju len jeden bodík delil od tretieho miesta. Nie len s ňou, ale aj s jej pedagogičkou Annou Simonovičovou sa porozprávala kolegyňa Zdenka Kožíková. Knižnica je priam ideálne miesto na to, aby sme sa porozprávali o poézii, a to nie s hocikým, ale s najlepšou recitátorkou Vojvodiny a jednou z najlepších recitátoriek v celom Srbsku. Je to Jana Rumanová. Jana, ja ti gratulujem k tomuto úspechu, lebo ty si na súťaži, čiže republikovej súťaži recitátorov, ktorá prebiehala v priebehu minulého víkendu vo Valeve, obsadila štvrté miesto. Hoci počuje, že bolo tam veľmi tesne, mohlo to byť aj tretie. Tak ako bolo? Ďakujem. Bolo veľmi pekne, veľmi pekná skúsenosť. Áno, mohlo to byť aj tretie miesto. Bod ma delilo toho tretieho miesta. Tak potom som nechybila, keď som povedala, že jedna z tých najlepších v Srbsku. Áno, tak nejako. Ako dožívaš toto ocenenie a toto štvrté miesto? No. Veľmi som šťastná, pretože ja recitujem ešte od prvého ročníka základnej školy a každý rok som prišla do tej pokrajinskej súťaži. Raz, v 2011 som bola už vo Valeve a toto mi je druhýkrát, takže toto mi je za teraz najlepší úspech. Keď bývali tie pokrajinské, tak tu vždy potom bývali zlaté diplomy? Áno, ja myslím, že mám 6 zlatých diplomov a teraz 2 postupy na republikovú súťaž. Tak je to pekný úspech a znamená, ty si teraz maturantka. Chcela by si pokračovať? Máš právo recitovať v kategórii dospelých? Áno, aj budem pokračovať, pretože aj chcem študovať slovenčinu, takže pokračujem v poézii aj vo recitovaní. A povedz mi, prečo si začala recitovať a prečo si zotrvala v tom? Spýtala si mi Ranka Lepšanovičová ešte 2006 alebo 2007 roku, či by som chcela, pretože som tedy hrala v divadle, moje prvé predstavenie. Aj spýtala si mi, či chcem, ja som ešte bola malička i povedala som normálno, že chcem. Aj odtedy sa mi to zapáčilo. Posle som pokračovala s učiteľkou Lidiou Gedeľovskou a teraz, ako som stredoškoláčka, nacvičujem Anna Simonovičová. Vypočujeme si my aj Annu a povedz mi, čo si to recitovala, či spoločne s ňou si volíš básne,
Alebo ako to ide? Tu je vždy veľký problém. Treba zvoliť si tú správnu. Recitovala som báseň Tomáša Repčiaka Kryštáľová noc. Zvolili sme si ju veľmi rýchlo. Napríklad v lani sme vyberali báseň asi 5 dní. Teraz toto bola jedna od 3 básni, ktoré sme prvé našli a zapáčila sa mi hneď, aj začali sme nacvičovať, videli sme, že nám to ide a pokračovali sme s ňou. Recitovať medzi tými najlepšími v Srbsku bola možno tréma? Musím priznať, že vo Valjove som mala najmenšiu trému. V Siečni je to rokami najväčšia tréma, pretože nás je to do 60 súťažiacich a len je tých 9 miest pre republikovú súťaž. A už keď som prišla do toho Valjova, tu sú 35 najlepší recitátori v Srbsku, takže som nemala ani toľko veľkú trému. Tak už si potom povedala, že už som tu nahore, na piedestále, tak už to je to. To už som víťaz ako god. Samým odchodom. Neviem, či iba záverom zagratulovať, poprosím ťa vlastne ešte, aby si nám aj zarecitovala báseň, alebo mi ešte prezradíš trošku o tých svojich plánoch a o tom, čo vlastne, čo tebe tá poézia a recitovanie dáva? Dáva to, že napríklad Milan, my sme sami na tej scéne a môžeme len rečami prísť do... Len rečami môžeme vyvolať tú nejakú emóciu. Napríklad teraz na republikovej súťaži boli 5 ľudia v žíriu, aj to všetci boli profesionáli. A ani jeden z nich nebol ani Slovák, ani všetci boli Srbi, znamená nikto, kto je z tých nacionálnych maninov a oni nikto mňa nemôže rozumieť, čo ja vlastne hovorím. Takže ja som šťastná, že som len tou emóciou, že ma oni len tou emóciou rozumeli. Bola si aj v divadle aktívna, aj naďalej si. Zotrváš vlastne v týchto vodách a ich pokračovaní, tak už keď si sa rozhodla pre tú slovenčinu, to je všetko späté a nedá sa rozdeliť. Je, naozaj je. Divadlo je, musím priznať, moju prvou láskou a vždy bude. A v divadle by som naveky by som sa vrátila do divadla. A do Valjova? Aj do Valjova normálne. Tak ja ti ešte raz gratulujem a držím palce, aby si o rok sa dostala znovu do Valjova. Ďakujem veľmi. V prípravách na tento rozhovor prišli sme k záveru, že vlastne v lani sme sa práve rozprávali s Janou, ale aj s Annou. Bolo to po pokrajinskej súťaži, teraz ste sa vrátili z republikovej. Teda Jana a Anna, ktorá tiež skôr recitovala, teraz sa zaoberá pedagogickou prácou. Teda úspech jeden za druhým. Ako to dožívaš? Je to aj tvoj úspech, tento Janin? Je, ale proste človek je šťastný, keď vidí to šťastie u tých detí, s ktorými pracuje. Myslím, že je to najväčšia odmena každého pedagóga. Jana povedala, že na pokrajinskej súťaži vlastne je oveľa viac účastníkov. Znamená, to je už to, čo sme nie raz hovorili, že keď sa prejde pokrajina, tak už je to potom víťazstvo. Možno ako povedať keby nebolo aj tak. Viacej. Ešte stále je, zdá sa mi tak, a aj tohto roku mnohí z pedagógov z Vojvodiny hovorili, že akoby v Srbsku, teda Belehrad a v Srbsku mali menej tých kvôl. My máme obecnú prehliadku, máme oblastnú a máme pokrajinskú. To nie je tak v Srbsku, lebo oni majú iba obecnú a oblastnú a už idú na republikovú súťaž. Teda o jedno kolo je to menej. Čo je možno pre naše deti je lepšie, lebo viacej recitujú. A súbežne je aj ťažšie, lebo ich je viacej. A ťažšie je dostať sa potom na tú republikovú súťaž. Často sme hovorili, že kto sa dostane aj na pokrajinskú súťaž, je to takmer vyrovnané, ako by bol aj na tej republikovej. A dostať sa na republikovú, to je potom už akoby nejaká odmena. A keď sa tu zjaví aj taký úspech, aký tohto roku zapísala Jana, akej mala prednedávnom aj Ema Kočišova, takže proste je to potom naozaj, naozaj veľká radosť. A recituje sa tam aj po slovensky. Ak sa nemýlim, aj v ostatných dvoch kategóriách sa recitovalo po slovensky, síce neboli pazovské deti. Áno, boli dve deti z Bárskeho Petrovca, s ktorými pracovala tiež dlhoročná pedagogička a aj recitátorka Miluška Anušiaková-Majerová. Mali sme teda predstaviteľov Slovákov v
každej kategórii, bolo to v tej najmladšej, myslím, že bola Mia Majerová. V strednej to bola Gáňová, síce som si nezapamätala meno. Teda vo všetkých troch kategóriách, no Jana nám tohto roku v skutku najlepší úspech zapísala. Hovorili sme s ňou, že teda jeden bod bol potrebný navyše, aby bola o tú priečku vyššie. Vlastne bolo to tak, že po 48 bodov mali dve deti, dve mládežničky, ktoré sme si proste mysleli, že je to druhé miesto. No po tom finále porota sa predsa rozhodla, že to rozdelia, že tie deti, ktoré mali po 48 bodov, tak budú druhé a tretie miesto a Jana zo 47 teda na štvrtom mieste. Maximum je 50? Áno. Teda fakt, je to naozaj pre to tretie miesto, ale sám ten vrchol. Výber básni, o to sme hovorili aj v Lani, teraz si spomínam, teda v parku sme sedeli a rozprávali sa na túto tému. Výber básni vlastne možno teraz bude niečo trochu aj ľahšie. Napríklad máme preloženého aj Matiu Bečkoviča. Či si možno rozmýšľala už teraz, aby si Ani navrhla, Jane navrhla na budúci rok, aby si niečo z jeho poézie zvolila? Keď som mala v rukách práve túto knihu prednedávnom, bola som veľmi šťastná, i keď básne sú viacej pre chlapcov, pre mládežníkov, čo znovu teší, lebo oveľa menej je takých básní, ktoré môžu recitovať mládežníci. Skôr sa nájde nejaká báseň, ktoré môže zarecitovať dievča. A som proste, je aj to kúsok aj roboty, ale aj spoznávania literatúry, spoznávania nových básní, kým človek hľadá, kým pedagóg viac menej, ktorý potom, aspoň my tak robíme, navrhne recitátorovi niekoľko básni a ten si potom zvolí. A proste tak som aj tohto roku robila, že niečo súčasnejšie. Poďme niečo, hľadala, trvalo to možno dlhšie ako týždeň. Jana spomenula, zdá sa mi, že týždeň, ale dlhšie to bolo, kým som našla vlastne to, čo som považovala, že by mohlo byť výhodné. Tak teraz možno nájsť len chlapca, ktorý by recitoval niečo, čo písal Matia Bečkovič. Ty dievčence máš, s ktorými robíš a verím, že budeš pokračovať v tej práci. Nazdávam sa, ak budú mať záujem, som ochotná aj ďalej spolupracovať, lebo proste je to, človek sa na ten spôsob nejak, ani neviem povedať, či možno dokazuje, ani nedokazuje, ale proste prežíva to vnútorne nejako. Áno, a sa aj prežíva, aj tak. Obohacuje sa, sú to aj nové skúsenosti aj pre nich a dokonca aj pre samého pedagóga. Aj samé tie stretnutia už na pokrajinskej súťaži, kde sa často stretávam aj s pedagógmi, ktorí pred 20-30 rokmi recitovali, takže aj to je pekná skúsenosť, pekná radosť proste stretnúť sa s nimi a pozhovárať, kde sú, čo robia. Tak ďakujem veľmi pekne za účasť v relácii, za tento rozhovor a želám vám aj o rok, aby ste sa do Sečňu záväzne dostali a tiež aj do Valiva. Ďakujem vám. Nazdávam sa, že budeme pokračovať v tom, vlastne budeme robiť úprimne, zo srdca a myslím, že potom ani výsledky nevystanú. Ďakujem ešte raz. Teda úprimne a zo srdca práve tak, ako čo recituje aj jedna z najlepších recitátoriek v Srbsku, Jana Rumanová. Teraz je noc. Čierny kryštál. Na pohľad zamat, na chuť kovová. Nič. Iba noc. Pyšná na hrdinov a na slova. Som Eva. Ešte pred pár dňami moje meno nikto nevedel. Od mami som ušla pred otcom. Som sen. Len ja a talent. A môj milý, čo večne hovorí mi, Engelchen. A tak ho čakám. 33 noci kryštáľových cikády sa so mnou hádajú. 33 krát zdá sa mi, že už prišiel.
33-krát padne na zem hviezda. Nebesá všetko vidia. Aj mňa, aj môjho milého, čo mi ho berú Židia. Oh, Tannenbaum. Oh, Tannenbaum. Žijeme slávne časy. Otčina dospieva. Má chuť tancovať divoký valčík s ostrým podpetkom. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Robíme poriadok a po všetkom zastaneme v Ríme. Žijeme. Raz, dva, tri. Tak nech si zavalčíme. Snívam o prestretých stoloch, o týždňoch v Stredomorí, čo bežia leda bolo. O filmoch, pri ktorých plače moja mama. Nežijem. Aspoň snívam, ako sa má. Naša detina nepochopí. Zatvára pred pravdami dvere, zapcháva si okná. Rýchlo sa po mne zaprášili stopy. Zakrýva ma tieň človeka, čo ma volá Engelchen. Som ale Eva. Rozhodne silné meno. Vyháňa z rajských záhrad slabochov. Nech idú, nech prsia našich túžob nedorastajú na plocho. Počuješ? O Tannenbaum, o Tannenbaum. Národ spieva. A keď má všetko zhorieť, nech doba rozpálená spopolní svetlo, stepy, stony, stodoly, hviezdy, napolená. Plameň nebolí. To nie je láska, čo rozteká sa v prsiach ako blen. 33 noci vo mne židák praská. Blíži sa deň, keď budem navždy jeho aniel. Teraz je noc. Čierny kryštáľ. Priesvitné ráno príde bez slova. Nič. Iba noc. Nový svet staré hriechy pochoval. Ostal nám bosk a jedna noc, večná, kryštáľová. Rádiotelevízia Vojvodiny zaznamenáva 70 rokov od založenia Rádio Nový Sad, prvého média tohto mediálneho domu, ktorým sa začala práca pokrajinského verejného servisu. V ďalšom z príspevku sa teda pozrieme do Nového Sadu a témou bude oslava a práca RTV Vojvodiny. Počas celého roka prostredníctvom rôznych podujatí zaznamenáva a oslavuje Rádiotelevízia Vojvodiny svoj 70. rok pôsobenia a jedným z podujatí bola aj nedávna konferencia pre novinárov, na ktorej vystúpili redaktori zo všetkých redakcií Rádia Nový Sad. S vysielaním sa začalo v roku 1949 a dnes na viacerých kanáloch sa vysiela až v 16 jazykoch, okrem iného aj po slovensky. Pri dnešnej príležitosti oslav 70. výročia existovania Rádia Nového Sadu. A veríme, že aj ďalších 70 rokov, ak už nie my, ale generácie, ktoré prídu po nás, vydržia v lepších podmienkach, v modernejšej dobe a že budú prístupnejší našim poslucháčom v dennom programe, ale aj keď hudobné vysielania a najmä dramatickú tvorbu pre deti a mládež, ktorá v uplynulom období bola trochu na marginách, lebo vieme, že v 99. roku budova televízie Nový Sad bola zbombardovaná a samým tým sme boli uchudobnení a ukratení o všeličo v tomto 20-ročnom období.
Pri tejto príležitosti do nového sadu zavítali viacerí hostia, medzi nimi aj Jaroslav Rezník, generálny riaditeľ rozhlasu a televízie Slovenska, ktorý sídli v Mlynskej doline v Bratislave. Doterajšiu spoluprácu s novým sadom zhodnotil ako mimoriadne dobrú a verí, že do budúcna sa vzťahy a spoločné projekty ešte prehlbia. Rozhlas a televízia Slovenska je verejnoprávny vysielací dom. Prevádzkujeme dva televízne plnoformátové okruhy. Jeden je rodinného charakteru, druhý okruh je pre náročného diváka kombinovaný s detským divákom. Máme 9 rady, máme veľký symfonický orchester, máme vydavateľstvo, ktoré produkuje CD-čka, DVD-čka, máme veľmi silnú online platformu, ktorá obsahuje spravodajský web, programové weby. Rozhlas a televízia Slovenska má 1500 interných zamestnancov a zhruba 3000 spolupracovníkov a sme dvojka na slovenskom mediálnom trhu. Takéto medzinárodné stretnutia sú výnimočné aj tým, že sa tu môžu nadviazať nové kontakty, vymenia sa skúsenosti či vznikne nová spolupráca. A veru, hostia zo Slovenska prišli do nového sadu s priateľskou ústretovosťou a viacerými ponukami. My sme priniesli ponuku na 245 dielny seriál v rozsahu 26 minút jeden diel o folklórnych tradíciách. Nielen na Slovensku, ale aj vo Vojvodine. Tento seriál chceme ponúknuť televízii Nový sad na voľné vysielanie. Rovnako máme záujem podieľať sa na seriály, ktorý produkuje srbská televízia o Svetozárovi Miletičovi. A rovnako naši kolegovia dostanú k dispozícii celú sadu dokumentárnych filmov, či už je to o histórii Slovenska, alebo o technických pamiatkách Slovenska, ale aj o osobnostiach, ktoré Slovensko a Srbsko spájali. Aj my želáme k 70. rádiotelevízie Vojvodina všetko najlepšie a zopakujeme slová staropazovčana Martina Prebudilu, ktorý pracuje v novom sade pre spomínané jubilujúce médium, aby sa v RTV dobre darilo ešte ďalších minimálne 70 rokov, a to v lepších, kvalitnejších podmienkach, stále s príjemnými kolegami a v dobrej pracovnej atmosfére. Nedávno sa kolegyňa Zdenka Kožíková na jednom podujatí stretla aj s Branislavom Kulíkom, ktorý pochádza z Pančeva a mnohí ho poznajú ako evanjelického farára. Okrem iných aktivít aj zástupcom predsedu Matice slovenskej v Srbsku. Témou krátkeho rozhovoru, ktorý vám prinášame, bola aktuálna situácia v Matici slovenskej, aké aktivity teraz majú a či sa vyskytujú nejaké závažnejšie problémy v menších slovenských prostrediach a ak áno, aké sú ich prejavy. Matica slovenská zaoberá sa svojimi tradičnými bežnými aktivitami. V plnom prúde prebiehajú prípravy na slovenské národné slávnosti, ktoré tradične sú však v Bážskom Petrovci. Ale samozrejme podporujeme aj Slovákov v rôznych prostrediach, aj v Starej Pazove medzi iným, kde je miestny odbor Matice slovenskej mimoriadne aktívny. Takže Matica slovenská snaží sa v prvom rade zachovať náš národ túto na dolnej zemi, čo je čím ďalej tým ťažšie kvôli migráciám, ale aj pritom podporovať kultúrne aktivity, ktoré dvíhajú povedomie, podporovať školstvo, ktoré pri deťoch dvíha národné povedomie a v iných, podporovať samozrejme iné aktivity v iných aspektoch, kde môžu naši ľudia, naši Slováci sa cítiť ako doma. Keď je prostredie menšie, tak je viac vystavené tomu nebezpečenstvu, alebo ako ste povedali, je ohrozenejšie. V prvom rade sa to prejavuje, teda prvý krok, ako sa to prejavuje, je nezáujem alebo jednoducho nedostatok detí pri zapisovaní do slovenskej triedy, alebo aspoň na tú slovenčinu s prvkami národnej kultúry. Tak Matica túto pôsobí, či cez projekty zo Slovenska, alebo cez sponzorov, cez rôznych zdrojov, snaží sa nejako pomôcť ako deťom, tak aj rodičom pri zapisovaní do slovenských tried, ak treba právne, ale hlavne, že zabezpečuje vyučujúce prostriedky, zabezpečuje didaktické pomôcky, najmä pre prvákov, pre deti, ktoré chodia do slovenských tried. To je znamená ten prvý znak, že niečo nejde v dobrom smere.
Viac menej všade sú nejakým spôsobom spolky kultúrne aktívne, ale tam, kde sú menej aktívne, tak sa taktiež snažíme navštevovať tie prostredia, pomáhať im sa zorganizovať, sa zaktivizovať aj teraz, či už cez Maticu Slovensku alebo cez Národnostnú radu, zabezpečiť prostriedky, aby mohli sa zúčastniť napríklad festivalov, kde sa potom ukážu, kde sa trochu zodvihne aj sebavedomie tých ľudí a ďalej budú prežívať, budú aj ďalej jestúvať túto. V Báčskom Petrovci stojí gymnázium Jána Kolára so žiackym domovom, ktoré tohto roku oslávi už sté, tak povediac, narodeniny, teda 100 rokov od založenia. Ústredné oslavy, na ktoré sa už dostatočne vopred pripravujú, sa budú konať v jeseni. V budúcom školskom roku 2019-2020 okrem bežných gymnáziálnych tried všeobecného zamerania a kuchárskeho odboru majú povolenie z ministerstva otvoriť aj triedu pre žiakov s výnimočným nadaním v oblasti informatiky. Petrovské gymnázium Jána Kolára so žiackym domovom toho času navštevuje 284 žiakov. V každom ročníku sú dve triedy so slovenskou a jedna so srbskou vyučovacou rečou. Sú tu aj dva ročníky kuchárskeho odboru a ponúkajú aj nový odbor pre žiakov s osobitným nadaním pre výpočtovú techniku a informatiku, do ktorého sa prihlasovanie záujemcov konalo práve tento týždeň. Maximálne je využitý aj žiacky domov, ktorého kapacita je 80 lôžok. Kádrová zastúpenosť na škole je 100%, tak keď ide o slovenský, ako aj srbský vyučovací jazyk. Aj pokiaľ ide o technické vybavenie, na tejto škole sa snažia ísť s dobou. Tiež sme od druhého polročia začali, vlastne evidujeme všetko v S-denníku, čiže elektronickej forme, elektronickej podobe, a to naozaj funguje na 100%. Máme v 25 triedách počítače, takže vlastne sú napojení všetci profesori na počítače. Bežne sa známkuje a ako do klasického denníka, takže vlastne na hodine žiaci profesori sú online, máme optický internet, takže rodičia sledujú, vidia známky. To, čo ponúkajú v školskom roku 2019-2020, sú tri triedy Všeobecného gymnázia, dve so slovenskou a jedna so srbskou vyučovacou rečou, jedna trieda kuchárov, ako aj jedna trieda pre nadaných informatikov. To, čo je toho času tiež aktuálne na tomto gymnáziu, je zájazd žiakov a profesorov tejto školy do Nitry, ktorý sa konal počas minulého víkendu, presnejšie v dňoch 9. až 12. mája. Ide totiž o družbu s Párovským gymnáziom v Nitre, ktorá trvá od roku 2000. Zo 40 žiakov a profesorov Petrovského gymnázia navštívilo Nitru, kým predstavitelia nitrianskeho Párovského gymnázia už 19 rokov Petrovec navštívujú v jeseň. Bol bohatý program, to bola návšteva samého mesta Nitry, Bojnického zámku, tiež Prievidze, a celodňový výlet bol 11. vo Viedne. Obzreli sme si starú časť mesta, historickú časť mesta, a všetci žiaci organizovali návštevu a organizovanie navštívili aj prírodovedné a umelecko-historické múzeum. Bolo veľmi pekne v tej Nitry. Čo ste všetko tam videli, kde ste všetko boli? No, prvý deň sme išli na Bojnický hrad a druhý deň sme išli do Viedne. No, my žiaci sme boli ubytovaní u druhých žiakov z Nitry. No, ja som bol ubytovaný u žiaka, ktorý je Stopolčian a chodí do gymnázia v Nitry. Boli sme na jednej, no, sme sa rozdelili a boli sme každý na jednej hodine. Ja som bol na hodine chémii a bolo to pekne a pekne aj vysvetľovali. A v Nitry, keďže som bol tam prvýkrát, mi bolo veľmi pekne. Sama cesta a samé obchádzky mesta boli prekrásne a tam je inakší život ako u nás. V Nitre sa mi najviac páčilo tam, kde som bol ubytovaný. Bol som v jednej rodine, ktorá žije na okraji mesta a majú prekrásny ako dom a prekrásny, tento prekrásny pohľad majú. Tak každé ráno, keď som stal, som vyšiel na balkón a som pozeral, som videl celú Nitru. No, najviac sa mi páčili tie obchádzka kultúrneho strediska mesta, tie múzea a tie paláce, čo sme boli obchádzať. Ja som konkrétne bol v umeleckom múzeume a tam sme videli z vykopávkov a také predmety z dávnej minulosti.
Na ústredné oslavy storočnice založenia existencie gymnázia sa pripravajú počas celého roka. Prostriedky, ktoré získali z autonómnej pokrajiny Vojvodiny, usmernili na hydroizoláciu budovy a k storočnici plánujú vynoviť aj galériu Karola Miloslava Lehockého a vydať k nej nový katalóg. Upraviť chcú aj bohatú ornitologickú zbierku a vydať k nej brožúrku a renovovať a modernizovať plánujú aj pamätnú izbu venovanú 14. Slovenskej vojvodinskej údernej brigáde v spolupráci s Múzeom Vojvodiny, ako aj so Slovenským vojvodinským múzeom. To, čo je celkom nové, je realizácia tzv. Historickej izby s exponátmi z minulosti. To bude celkom osobitná, jedna veľká izba, necháme niečo aj na prekvapenie, ale s vynikajúcimi historickými dokladmi. Napríklad máme prvé vysvedčenia z prvej generácie maturantov originári, ktoré sú nám darované, takže naozaj exponáty sú hodné a mnohé iné doklady, ktoré zatiaľ neboli sprístupnené. Takže verím, že ukáže sa a bude možné vlastne vidieť mnohé fakta a mnohé doklady, ktoré zatiaľ neboli zviditeľnené. Počas tohtoročných slovenských národných slávností plánujú usporiadať slávnostné zasadnutie kurátoria, lebo pred 100 rokmi na slovenských národných slávnostiach bolo prvé zasadnutie kurátoria, kde bolo dohodnuté všetko ohľadom práce gymnázia. Vymenoval sa úradujúci riaditeľ a Julius Kubani a menovali sa profesori, ktorí budú prednášať vlastne organizačné prípravné práce, boli práve v rámci prvých slovenských národných slávností. Tiež chceme to, tak by som povedala, oprášiť a jedným takým kultúrno-umeleckým programom u nás na gymnáziu, tiež v rámci slovenských národných slávností, zaznamenať to ako po 100 rokoch, taký reprint by som povedala. Jeden víkend v septembri si vyhradili na usporiadanie výtvarníckej kolónie, na ktorej by sa mali zúčastniť slovenskí vojvodinskí akademickí umelci a jeden septembrový víkend v rámci oslav bude v znamení športu. 30. septembra by sa malo konať vedecké sympózium, na ktorom by sa mali prezentovať príspevky zo zborníka, ktorý plánujú vydať už skôr, aby počas sympózia bol k dispozícii záujemcom, podobne ako aj tradičnú už šiestu v poradí pamätnicu gymnázia. Ústredné oslavy storočnice gymnázia budú v októbri, keď odhalia aj sochu Jána Kolára na nádvorí gymnázia a vo večerných hodinách by mal byť ústredný kultúrno-umelecký program v sieni Slovenského vojvodinského divadla. V dnešnej časti relácie Hrad prepevný sedíme v kanceláriu staropazovského farára Igora Feldyho. Dobrý deň. Dobrý deň. Dnes to nebude taký klasický duchovný príhovor, ale budeme sa trochu rozprávať o cestovaní, o inej krajine, konkrétne o Islande, kde ste nedávno boli. A na úvod by som sa opýtala, vy ako farár pôsobíte v Starej Pazove, máte tu svoju komunitu veriacich. Cestujete často a ak áno, aké sú tie dôvody pracovných ciest? Okrem Starej Pazove pôsobím aj v Slankamenských vinohradoch ako vo filiálnom cirkevnom zbore a už nejaký čas slúžim aj v Binguli, kde som administrátorom toho cirkevného zboru, tak to vyjde asi raz v mesiaci, tam chodievam. Čo sa týka pracovných ciest, v minulosti bolo to asi viacej. Najmä som často bol delegovaný na rôznych konferenciách, ktoré sa udiali najčastejšie v Európe. Často i v Bruseli a podobne, lebo cirkev ako taká, cirkvi majú svoje združenie, nie iba evanjelické, ale aj pravoslávne a katolické, pri rôznych tých aj európskych inštitúciách a podobne. Takže, pretože hovorím niektoré jazyky, tak som často bol tam delegovaný a boli tam vždy také praktické veci, znamená, naučil som sa tomu, čo sa deje momentálne vo svete a ako cirkvi môžu prispieť svojim hlasom svedomia pre dobro tohto sveta, v ktorom žijeme. Teraz už menej, veľmi málo som delegovaný na takéto cesty, ale už niekoľko rokov na iniciatívu pána farára doktora Rolanda Wernera, ktorý bol tu na Starej Pazove, vlastne ma pozval na takýto druh
je to vlastne aj vzdelávanie sa, ale skôr je to také dušpastierstvo a potom aj spojené s návštevou toho prostredia, kam ideme. Mňa zaujalo, spomenuli ste jazyky. Môžem byť taká zvedavá, akými jazykmi sa dohovoríte? No, okrem našich slovanských, to nemusím spomínať, toho na všetci poznáme viac menej všetky, aspoň tie základné veci môžeme sa dorozumieť, no anglicky a nemecky v podstate. A potom tie klasické, v ktorých veľmi nehovoríme, ale ich používame. Keď chceme v origináli čítať Bibliu, tak to je hebrejčina, gréčtina a potom aj latinčina. No ale anglicky a nemecky na tých jazykoch okrem slovenčine a srbčine som aj študoval. Vy ste teraz nedávno boli na Islande, alebo na Islande? A ja mám tú dilemu, asi môže sa povedať aj tak, aj tak. Ako dlho ste tam boli? A poviem pravdu, musela som si oprášiť, na mapu som musela pozrieť, kde sa ten Island nachádza, tak by ste našim divákom priblížili, kde sa to nachádza, kde ste tam boli, či v nejakom hlavnom meste, alebo na okraji, a ako dlho? Nie ste jediná. Ja, keď nám povedal pán farár Roland, že tohto roku pôjdeme na Island, odkiaľ je vlastne aj jeden člen tej našej skupiny, tak ja som si myslel, že je to tam niekde za Anglickom blízko. No ale že vypadlo, že je to asi 5 hodín cesty z Európy, že je to vlastne na pol cesty do Spojených štátov amerických. Ešte niekoľko hodín, aby sme boli u Spojených štátov amerických. Som bol tým prekvapený. Teda Island je v strede, volajú to, že tektonické plochy. Mm-hmm. Americká tektonická plocha a európska tektonická plocha. A ono vzniklo, ten ostrov vlastne aj tými rôznymi pohybmi, ktoré sa diali v minulosti s našou zemeguľou, vysvietol ten ostrov a on je vlastne vulkanického rázu. Teda aj príroda je tam iná celkom ako na kontinentálnej časti Európy. Ako dlho ste tam boli a kde, v ktorom meste? Tam sme pobudli v Islande 5 dní. Najprv sme prvé dni boli v hlavnom meste Reykjaviku a potom na jednom, vlastne oni tam majú ako cirkev, ako to nazva, kamp, tábor nejaký proste. Tam sme boli potom ešte 3 dni, ale sme stále cestovali. V podstate, ak vás to zaujíma, verím, že áno, čo bol dôvod tej cesty a prečo vlastne sme tam šli, tak je to predovšetkým duchovný mentoring, sa to hovorí. Mm-hmm. Začnem to ináč. My ako farári, ako duchovní pastieri, keď ľuďom pomáhame v rôznych situáciách, radíme im, kážeme Božie slovo, angažujeme sa verejne. Človek, kto nezažil takéto angažovanie, najmä v tej duchovnej oblasti, tak si nevie ani predstaviť vlastne, koľko to energie človek vydá zo seba. A teraz, aby ste vy boli schopní niekomu poradiť, osvietiť ho aj tou Božou, pozitívnou energiou a podobne, vy sami musíte byť naplnení a nabití tou Božou energiou. My, kresťania, hovoríme Duchom Svätým. A prechádzame cez všelijaké životné aj k ťažkosti, aj problémy, aj boje, aj všetci ľudia v podstate. Tak aby sme boli schopní iným pomáhať, musíme niekde aj my naplniť tie duchovné batérie, musíme aj my niekde mať taký priestor úprimných priateľov, kde si môžeme všetko povedať, spolu plakať, spolu smiať sa, potom sa modliť jedni za druhých, potom ak Pán Boh dá nejaké, neviem, prorocké slovo, alebo podobne povzbudiť jeden druhého, tak zmysel tohto mentoringu je vlastne také povzbudzovanie farárov alebo duchovných pracovníkov, lídrov. Nie sú to iba farári, máme jedného doktora, jedného z showbiznisu z Chorvátska, kresťanského a ďalšie, ale väčšinou sú kazatelia, farári. Tak sa raz roku stretávame tak asi 5 dní na jednom mieste. Keď Pán Boh dá, na rok máme ísť do Izraela, a ďalší rok Balkán, teda Stará Pazova, Záhreb a Macedónsko, Skopje, lebo aj odtiaľ máme tam farárov, aj tých, ktorí sú účastní toho. A čo sa týka Islandu, neviem, či ste za tých 5 dní stihli. Čo by ste nám povedali o tých domácich ľuďoch, akí sú, aká je tam kultúra, alebo mentalita, prípadne tá príroda? Čo sa vám tam páčilo? Veľmi dobrí ľudia, milí. To súvisí asi aj s vierovyznaním našim evanjelickým, keďže tam sú všetci evanjelici. A celá spoločnosť je vlastne usporiadaná tak, ako ja verím, aj staropazovskí Slováci by si prijali. Kde napríklad prezident príde do
reštaurácie a ľudia ho neobťažujú, že sa idú s ním fotiť alebo neviem čo, ale nechajú ho. No, on si teraz prišiel so svojou rodinou, tu je, on je jeden z nás. Akože taká blízkosť a vôbec celá spoločnosť je usporiadaná prakticky, pragmaticky, ako by som povedal. Jediný problém pre nás, zahraničných, je to, že je tam všetko drahé. Ale berúc do úvahy, že ich platy sú, neviem, 5-6 tisíc eur, hádam, tak pre nich to nie je až také drahé, ale my sme tam skoro nič nemohli kúpiť, čoho sa dotknete 50 eur. Ale vidí sa, že systém funguje, že všetko funguje, že nemáte chudobných, že vlastne, ak sa chcete zdarma nájsť, aj to môžete. Cirkvi chystajú obedy pre tých akože najchudobnejších, ale som si všimol, že tam chodí aj takí robotníci, najmä od nás, z východnej Európy a tak ďalej, ktorí by si aj mohli kúpiť, ale predsa idú sa zdarma nájsť, aj to veľmi dobre, lebo tam systém je tak dobre zariadený, že to, čo zostane z toho dňa, musí byť samozrejme zdravé, z reštaurácií, tak to tam donesú, tak tam máte gala, jedlo aj pre tých bezdomovcov. Vlastne nie sú to ani bezdomovci, tam nemáte bezdomovcov. Každý musí byť, musí mať kde bývať. A ak nemá, tak mu štát zabezpečí. Proste trošku som prišiel aj deprimovaný, keď som sa vrátil ku nám. V tom zmysle, viete, kto nevidel iné prostredie, tak si myslí, že je všetko super u nás, hádam. Ale človek, keď vidí niečo lepšie, tak si uvedomí, že ešte veľa máme na tom pracovať, aby sme mali spoločnosť usporiadanejšiu a lepšiu. A z druhej strany, čo sa týka prírodných krás, tak to je naša krajina o mnohokrát krajšia. Viete, je také porekadlo, že čo človek urobí, keď sa stratí v Islandských horách? Že postaví sa a nájde svoju cestu. Teda tam skoro, že ani nemajú stromy. Kde tu, kde? Teda rastlinky sú tak asi po kolená, tak sa môžete stratiť tak, že sa zohnete dole a nevidíte svoju cestu. A keďže potom, je to na severe, pardon, nie je tam veľmi chladno? Je aj chladno. Vulkanická zem je ako skoro, že neplodná. Ale všetkého majú a všetko, čo aj dopestujú a dopestujú, tak to ošetrujú na organický spôsob. Teda koprivou a neviem, takými vecami, aby jedli zdravé. Teda nejaké špricanie, prskanie, ako my to hovoríme stokrát, kto vie, akými vecami, otravami, ale proste to sa vie, všetko sa preskúma, aby bolo zdravé a podobne. Je tam chladno. Je tam chladno a tiež jedno porekadlo, že ak sa vám nepáči počasie v Islande, počkajte 5 minút. Ono sa zmení. Teda behom jedného dňa máte slnko, sneh, dážď, znova slnko, vetor, všetko možné, ale dominuje, až by som povedal, také depresívne, také málo slnka. Preto aj tie rastliny veľmi pomaly rastú, teda tie stromy, treba 100-200 rokov, aby vyriasol nejaký strom. A my si ani uvedomiť nevieme, aké my tu máme podmienky, akú máme zem, aké máme možnosti na pestovanie všetkých možných rastlín, aké máme vlastne predpoklady na vynikajúci životný štandard, ktorý by sme si mohli vyprodukovať, keby bolo menej korupcie. Tam ani korupcia tam neexistuje. Ak by niekto drobnú vec ukradol, lebo to hneď eliminujú proste zo spoločnosti, nie že zo spoločnosti, ale musí znášať následky za svoje veci. Teda človek býva tak ohromený, ako, a ja to verím, že súvisí aj s Božím slovom, tie národy, ktoré historicky sa držali tých Božích princípov, skúmali Božie slovo, tak sú dnes v podstate najvyspelejšie národy na svete. Ešte nám povedzte na záver, čo sa teraz chystá o 18. hodine, aj či plánujete najbližšie nejakú cestu do zahraničia? Teraz sa chystá prezentovanie, teda chcem sa podeliť aj s mojimi cirkevníkmi, aj hoci kto, dali sme to aj verejne na tabuľu, na kostol, aj na internet, ukázať fotografie z Islandu a porozprávať aj cez diskusiu, aj takto ja budem prezentovať o mojich skúsenostiach v Islande. A máte najbližšie nejakú cestu už naplánovanú, či nie? Teraz dovolenku, keď Pán Boh dá niekedy júli. Áno. Ďakujem veľmi pekne. A ja vám.
Jeden príspevok za druhým a čas našej relácie sa zrazu naplnil. V Starej Pazove je v tomto období bohatý program. Práve dnes sa v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka konala celoštátna súťaž zo slovenského jazyka pre 7. a 8. ročník. Škôlkári a predškoláci pripravujú revy detskej dramatickej tvorby. Onedlho sa budú zo základnou školou lúčiť u osmaci a pripravujú kultúrny program. Ďalej 2. júnový víkend sa u nás bude konať ďalší ročník festivalu 3xD a je toho určite ešte viac. Ak chcete byť včas o všetkom informovaní, počúvajte naše rozhlasové vysielanie Rádia Stará Pazova. V centre mesta si všímajte plagáty, sledujte internetové stránky Centra kultúry, aj na Instagrame je profil s názvom Kultúra Stará Pazova a na mnohých podujatiach sa môžeme aj stretnúť, pretože tam plánujeme nakúknúť aj s kamerou, aby sme vás o tom všetko mohli informovať aj na budúce. Dovtedy dovidenia a ešte krásne posledné májové dni.